Vítajte v politickej arene. Prieskum odhalil, že Slováci dôverujú alternatíve bravo. Táto správa potešila natoľko Luboša Blahu, že sa ďalej tomuto prieskumu venoval vo svojom statuse na Telegrame. Napísal, s veľkým úsmevom som si prečítal najnovšiu analýzu Transparency International, ktorá vyplakáva, že Slováci veria Alternatívnym médiám. Oni si blázni nechali urobiť prieskum a zistili, že väčšina ľudí na Slovensku je presvedčená, že Milan Lučanský nespáchal samovraždu. Vyše 60 ľudí si myslí, že Zuzana Čaputová slúži zahraničným záujmom. A zhruba rovnaké percento ľudí si myslí aj to, že Lipšicová špeciálna prokuratúra je spolitizovaná a slúži politickým záujmom. V šachovej terminológii sa tomu hovorí šachmat. Slováci proste majú zdravý rozum a nenechajú si vymývať mozgy hlavným prúdom. Transparenci roní krokodílie slzy. Vraj za to môže alternatíva a blaha a fico a tak úplný doják. Také milióny vrážajú do médií a mimovládok a bum, Slováci im neveria. Kto príčetný by preboha veril, že Milan Lučanský sa podkol o papuču, a pri páde si spôsobil zranenia ako po surovej bitke obuškom. Kto? Kto by veril, že prezidentka, ktorá si na paláci vycapuje dúhovú zástavu, používa banderovský pozdrav a verklikuje sorosovskú propagandu, zastupuje slovenské záujmy? A kto by veril, že rozbesnený Lipšic, ktorý roky kopal do smeru, prišiel na úrad špeciálnej prokuratúry a stal sa z neho odrazu objektívny a nezávislý prokurátor? Veď to je nasmiech. Ľudia majú zdravý rozum a preto vedia, že v médiách hlavného prúdu sa šíria len lži a hoxy. Čoraz viac veria alternatíve. A to je dobre. A Markíza sa môže aj na hlavu postaviť, budeme ju bojkotovať. A rovnako aj enko, smečko, aktuality či pravdu. Sú hanbou žurnalistiky. Stokrát radšej dám prednosť hlavným správam či hlavnému denníku ako zapredancom z oligarchických liberálnych médií. Držím palce alternatíve a ďakujem ľuďom na Slovensku, že nepodľahli hybridným hrozbám zo strany liberálnych mimovládok. Sú z nás na prášky a zúria, nie je to slastný pohľad? Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.